No. No, je 9 hodín 01 minút. Je 30 minút pred pojednávaním v kauze trestného konania obžalovaný daňou poškodený Zuzana Petková, sudkynia Iveta Vilantová a pani Alina Rodohradská, ďalší dvaja bratia Jursovci. Hej. Prvý prípad je Zuzana Petková, to je, že som zverejnil osobné údaje, to znamená meno, priezvisko. Tak to znie obžaloba. Obžaloba je tu, že som zverejnil, tu je dokonca trestný rozkaz, už som bol odsúdený za to. Tu je trestné doručenie obžaloby, trestný rozkaz, tu je trestný rozkaz, hej. Tak v prípade Zuzany Petkovej, že som zverejnil a popozval ľudí na šírenie mojho videa, kde boli jej osobné údaje v rozsahu. Meno, priezvisko, trvalé bydlisko, dátum narodenia, hej. Pritom sama toto, tieto údaje zverejnila, lebo ich dala do rôznych registrov, do katastra, do registra občianskych združení, kde bola šéfka investigatívneho centra Jana Kuciaka. Hej. Čiže to sú verejne dostupné údaje a mne sú kladené za vinu, že ja som ich zverejnil, keď som iba naskenoval žalobu a hodil to na internet, čítajte si čo, ako ma žaluje v inej veci Zuzana Petková. A následne prišlo toto trestné konanie, že osobné údaje som zverejnil, hej, čo je úplne nezmysel, pretože by napríklad muselo nejaké konanie tomu predchádzať, hej, není nie všetko trestný čin, hej. Takže úplne nezmysel. Pánovi doktorovi Pavlšovi. Pavlša, páni Petková, konečne vás vidím. No, však ja som... A môžeme si vyrozprávať to, čo chcete mi povedať dávno. A to je otázka znie. Lebo jak sa vás chcem opýtať normálnu otázku, a my sa... Čo máte s pánom Kočnerom, pán Dano? No, to čo s vami? Čo máte so mnou? Ja už som sa o tomto porozprávala. Len sa neviem, stretnúť, lebo je base, a vy ste na slobode. Nech sa páči. Čo hovoríte na to, že váš šéf sústavne porušuje zákon na Zámockej? Ja pracujete pre korupčníkov. Keď vy mi odpoviete, pán Dano... No ja odpovedám, nič. Že, s Košerom, čo máme s Košerom? Či ste spokojní s tým, aké ste mu robili PR rozhovory? Som. Ste spokojní? Áno, lebo málo komu dal takýto rozhovor. Nikomu to znamená, že nie sme skorumpovaní ako vy. A nezdá sa vám to podozrivé, že prečo práve vám dával takýto rozhovor? Áno, lebo sa cítil byť ukrydený klamármi, ako ste vy. Zdá sa, že ste mu dávali dostatočne kritické otázky? Áno. Ste spokojní s tým, ako sa správal Gerardu Kuciakovi? My k subjektom pristupujeme tak, že najprv musíme získať ich dôveru. Ste spokojní s tým? Získať dôveru, my vieme robiť našu prácu. Spokojní s tým, ako sa rozprával s Jánom Kuciakom? No maximálne. Maximálne. Áno. Tak sa nebudem. Aj s pánom Valčekom, maximálne. Prosím vás, pán Pauš. Ja by som sa ešte horšie rozprával. Pán Pauš. No, ale poďme sa rozprávať teraz o vás, pani Petková. Ja si s vami nebudem. Jakže nie. Tak ja som zodpovedal otázky, zodpovedal som všetky otázky. A teraz vy zodpovedzte naše otázky. Nezodpovedali ste. Čo to je za knižka? Ukážte, môžem? Ukážte, čo to máte za knižku? Čo to má za knižky? Pani Petková. Vy ste najviac... Pracujete pre korupčníkov, priznajte. Pracujem pre korupčníkov. A ktorí sme Pracujete pre korupčníkov. Na Zámockej. Prečo sa nevyjadrite k svojmu šéfovi? Na Zámockej. Čo ste robili na Zámockej? No, zle parkuje. Že pán Blaha, vy ste zakladateľi Zastavme korupciu aj všetko. No. A toto je príkladné parkovanie pre občanov? Áno, to mám dohodu s policajtami, že to môže stať, keď tam je 1,5 metra. Tak táto dohoda sa dnešným rokom ruší a to je posledný krát parkovanie, že to parkujete. To sú spolumajitelia tohto domu. Áno. Ktorí vám nedali súhlas na to, aby ste takto parkovali. Je to škandál, že takýto človek ako vy tu robí absolútne nezákonnosť. Ešte mne na kameru povie, že sa dohodol s policajtami. Pán policajt, pekne to zaznačí celé. Takýchto smradov tu vyženieme preč. On je dohodnutý s policajtami, povedal. On je dohodnutý s policajtami, povedal. No, tak to sme zvedali, že s ktorými. Presne s ktorými policajtami je dohodnutý. Áno. Tak tam na kamere. No. Skorumpuje policajtov. S pánom Manzákom. Áno. No lepšie ako s vami. Pán Manzák? Nie. Nie. Kto financuje váš portál? Dobre, tak poďme sa rozprávať. Prečo vy financuje váš portál? Najprv odpovie si na moje... Dal nejaké peniaze? to je neuveriteľné. My... Čakáme na tie milióny. Druhá vec, sudkynia Iveta Vilantová, to je sudkynia, ktorá súdila Ľuboša Tiefenbacha. Ľuboša Tiefenbacha, bývalého policajta, za to, že dal doput blondínu aj so svojím kolegom, ktorý mimochodom súdený nebol, že
prekročil pravomoci verejného činiteľa, hej, ona ho tam kopla a tak ďalej. Proste nezmysly. No ja som ten celý súd dokumentoval, mi sa to nepáčilo, že sa ukazuje reálna stránka veci. Tak dala na mňa trestné oznámenie, že som ju ohováral najprv. Potom z ohovárania to zmenili, že som pohrdal súdom. Respektíve tu konkrétne v tomto prípade dala, že som narušil jej občiansku česť a verejnosť, že som bol výtržník. A je to vtedy, ak nás brali z Vaským, tak potrebovali to umocniť, že som výtržníctvo páchal na súde, lebo som povedal, že berie tabletky. Zrejme, keď tak sa správa, že na súde minisukni na chodbe súdu rozhodovala bez toho, aby bola v súdnej miestnosti, kto vojde, nevojde, úplne nedôstojné, hej. Zdravím, pán doktor Tichenbach, ruku mi ešte podáte. Pani Vilantová, stále nie je hotový rozsudok, som včera sa stretol advokáta, rozsudok v kauze tohoto Rybanič, že kedy to bude asi? Pán Daňo, vy máte zakázaný prístup do tejto pojednávacej miestnosti, oni sa nepokúste vstúpiť. Daňo má zákaz vstupu do... To čo znamená? Z minulého pojednávania. Vy ste mne zakázali? Ja som rušil? Dneska ani sa mi vstúpte. Netreba vám také lieky? Prečo? Tak to zapíšte rovno do protokolu. Ale ma tam nechajte dôstojne prísť? Nakoľko tak urobil na hlavnom pojednávaní, keď napriek výslovnému zákazu... To je žumpa. ...hlavného pojednávania a tento zverejnil na sieti YouTube aj z podoby z ňou súdkyne bez jej súhlasu. Bez vašeho súhlasu. To je dôvod. Odstúpte, pán Daňo. Dobre, upozornili ste ma niekedy, to tejto veci rozhodli teraz alebo vtedy? Ja tiež potom, ja som svedok, ja som minule chcel, aby novinári neboli a ste mi to zamietla. Lebo som nervózny pri výpovedi. Toto je súd. Toto je z justície o 20% zase. Ja som vedavý, potom keď si ja nebudem prieť ako svedok novinárov, že či potom aj ich vyhodíte von, lebo milé sa ale objektívnych, lebo týchto tu pustí, ale mňa nepustí. Ja sa ohráte, pani novinári. Ale však ten pán Daňo je normálny človek, a nie proč to proti ja som to zdôvodnila, Toto je drzosť. Takže ma nepustíte, hej? Dajte to do protokolu, že čo stalo na chodbe, hej? Úvode. Ja tu stojím pekne slušne medzi prvými. Ide do pojednávačky, ešte súd nezačal a mi povie na chodbe, že vy, pán Daňo, ani sa neopovažte vstúpiť dovnútra, že máte zákaz vstupu dovnútra. A ja viem, aký zákaz vstupu? Vraj som minulé pojednávanie niečo narúšal. Ja mám našťastie všetky videozáznamy. Nemám jediný záznam. V spise sa nie nachádza, že by som ja niečo narúšal. A tuto na chodbe rozhodne, čo súdkyňa nemôže ani rozhodovať. Takže pán minister Fedor, vlastne, Gábor Gál. Okamžite teraz ja pôjdem, keď tu bude vykonaný nejaký zásah, hej, upozorňujem tu policajtov, obidvoch, ako ja ich mám rád, všetko bolo v poriadku, ale už sú tu nasadení zrejme proti tomu, aby nepustila Daňa dovnútra, hej. No, tak sa pozrieme, ako to bude prebiehať a ja som zvedavý z tých všetkých novinárov, či niečo pustia, že jediný novinár na stupe bol obmedzený, hej. Pán Tichenbach, čo si myslíte o tom, že vy boli ste svedkom toho? Čo si myslíte, že mi povedala Daňo má zákaz vstupu do pojednávacej miestnosti? No oni všetci môžu. To je obrovská drzosť a nezákonnosť. No, a toto vás súdi. No tak. Takéto justičné čudo tu ide súdiť, hej, proste. Normálne som už rozrušený teraz, ale ja budem kľudný, ja pekne pôjdem slušne ako každý iný dovnútra. Ja dúfam, že počuť dovnútra, ja preto musím zvyšovať tom hlasu, aby môj tón prenikol dovnútra cez túto miestnosť, hej. Aby to počuli tieto skorumpované uši dovnútra. Skorumpované uši. A to vám poviem prečo. Ona by mala byť súdená, že znižuje dôveryhodnosť justície v očiach verejnosti a vytvára tzv. Kabinetnú justíciu. To znamená, vylúčuje verejnosť a tak ďalej. Mňa jediného totiž nepustili do pojednávacej miestnosti. Klamala, že som filmoval na súde, čo som filmoval iba pred súdom, to nie vo vnútri miestnosti, keď sa začalo pojednávanie, pohlásenie veci a tak ďalej. To všetko policajti ignorovali. A za vedenia prokurátora Martina Sikoru, hej, okresnej prokuratúry Bratislava 1, mimochodom veľkého kamaráta so všetkými novinármi, pretože predtým bol pracoval ako tlačový hovorca okresného súdu alebo krajského súdu Trnava, tak, hej, tak zinscenovali toto celé trestné konanie, aby to tak vyzeralo, že Daňa treba dať do väzby v roku 2019 v decembri. A tretia vec sa týka facky o vlaku. Tu sa píše, že som páchal výtržníctvo na vlakovej stanici vyprázdnenej o 10. večer, keď už tam nikto nebol, keď ma napadla Alena Ludohrádzka tým, že mi dala facku. Obžalobe sa píše, že ja som s nimi na začiatku cesty vyvolal diskusiu, pričom to nie je pravda, lebo diskusiu vyvolali oni, keď opitý si sadol pri mne a začal rozprávať, hej, na to sú svedkovia, ja som s nimi vôbec nechcel komunikovať, iba on ma tam vždy volal, že poď. No a preto vlastne som to aj zaznamenával, lebo som myslel, že to je nejaká provokácia, keď začal tam podpichovať a tak ďalej. Stretol som nejakého človeka, ktorý strašne začal mi tu rozporovať veci, nadávať, že obraňujem Kočnera a všetko možné. A že strašne chce so mnou komunikovať. A keď som povedal, že musím sa vyčúrať, lebo už som mal na malíčku.
A vrátim sa, lebo tam nejaká pani začala vykrikovať a že ma nenávidia, alebo čo. Pozrieme sa, čo sú to zdač. Pozrieme sa. Lebo tu ma pán oslovil, viete, ako ja nechcem nič ako s vami mať ako pani, spoločné. Ja s vami. No, tak ale on ma oslovil, hovoril, že mám tu prísť, tak aby som vás upozornil, že keď nechce so mnou rozprávať. Dobre, že keď sa zaujímavé rozprávať... Prosím? Ja som zaujímavý sa vás prišiel spýtať otázky, aby ste povedali, že môžem spraviť videjko, môžeme robiť videjko. No áno, lebo takéto veci, ako vy rozprávate, tu treba Slovákov oboznámiť s tým, že ste vygumovanú hlavu máte, ako vygumovanú americkými mimovládkami, školami. Presne tak. Áno. Tak veľa peniazmi americkými. Áno, aj vy máte vygumovanú hlavu. Až po vás. Ale chcem vás upozorniť, že keby sa niečo stalo v nasledujúcich minútach, lebo ja si idem sadnúť, ja poviem slušne si sadnúť. Vy ste dobrý nervák, tak dúfam, že sa nie... Ja som maximálne slušný a vy ste maximálne primitívna. Primitívna, pretože keby ste slušná bola, keby ste bola slušná, tak ako vy sa čekáte. Ja neobťažujem, ja si idem sadnúť. Poďte preč do piči. No, tak idem si sadnúť. Preto som hovoril, že keď sa to niečo stane v nasledujúcich minútach, ja si sadnem, dobre? Takže toto je drzosť primitívnych slušných občanov Slovenska. Slušný, absolútne arogantný a drzý a sprostý. Na vúcej mi tu nesadajte, dobre? Ste chudák, ste obyčajný chudák. Vás by mali vyhodiť z vlaku, takýchto idiotov. Takže tu sme mali takýchto ľudí, ktorí tu si prišiel prisadnúť. Tu na toho pána, vy nepočujete? Tento tu povedal, že ste rozumiete ma? Tento povedal, že ste retardovaní. Tento tu povedal, že vy ste retardovaní. Tento. A ja som povedal, že vy nie ste retardovaní, vy ste iba hluchí, nepočujete. Vás urazil. A ja som teraz mu povedal, že vás urazil. Že ste retardovaní. Vy ste normálny človek. Akurát nepočujete. Hej? Rozumiete? Hej. Tak ma to naštvalo, že na vás takto. Takže tu som musel povedať, takýto povie, že tu si prisadne a že tu máme retardovaného človeka. To je odporné niečo a toto sú slušní občania Slovenska. A ešte chce, aby ja som k nimi išiel a potom tu vyvolajú paniku, ešte aby bol problém. Takže to si ešte vysvetlíme. Máme, našťastie tu máme všetko nahraté. OK, čau. Tak všetko najlepšie. Nepočuj už. Na video? No, tak... Moje číslo je na internete 22 rokov. Ja číslo mám verejné 22 rokov, rovnaké. Len tu táto strana ozrutá nejaká bola nervózna, nie? Tak... Tak čo, sa baví na ideálne? Kedykoľvek, inokedy. Celú cestu som tam neprehorila jedno slovo, ale som teraz... Tu, táto ozrutá. Ja viem, mne ste ešte chceli povedať, že mám vygumovaný mozog a no máte. Vládkami. Také... Ešte raz sa ku mne... Čo si dovoľujete? Čo si vy dovoľujete ku mne? Ja som kam čo si tu dovoľujete? To mňa fyzicky napadáte? No, obyčajná k***a. Obyčajná k***a si. Čo si to dovoľuješ? Mňa fyzicky napadnúť? Ty p***a jedna. Čo si to dovoľuješ? Facku mi dať. Odpájo k***o. To čo si to dovoľuje táto k***a? Vy sa so mnou akým spôsobom rozprávate? Máš šťastie, že sa ovládam, hej? Máš šťastie, že sa ovládam. Nejaká blondáta k***a. Čo by si urobil? No, to čo o tebe. Čo si urobil, ty k***o? Čo si dovoľuješ? Vieš čo si dovoľujem? Tak zavolám políciu. Zavolám políciu tu k***o. Okamžite zavolám políciu. To čo si dovoľuješ? Čo si dovoľuješ? Čo som urobil? Čo som nerobil? Si normálny? Dobre. Poď preč. To čo si dovoľuješ? Všetko je nahraté k***a. Ty hajzel jeden k***aný. Ožratý. Vypýtal si ju, dávaj pozor na seba. A ty blenda tá k***a, ty ho ešte uvidíš. Všetko je nahraté. Vy ste prišli k môjmu stolu a vy ste mne nadal. To čo si dovoľujete? Tam napadol tohoto pána, napadol. Čo si to dovoľujete? Ja neviem, kto tí ľudia sú, ja hovorím za seba. Neviete, čo tí ľudia sú? Sedeli za mi celý čas. Jaké je vaše meno? Prestaňte. Lebo ja napíšem trestné oznámenie a to sa bude riešiť. Tu policajti, treba zavolať policajtov na ožratých, čo napadajú ľudí. Bijú ľudí vo vlaku. Hajzli jedni.
Čo to je, kurva? Čo si to dovoľujete, ty kurva jedna blondiatá? Celý čas sa jedný zaujímavý ľudia, čo napadli toho človeka tu. Prišiel na hluchého človeka povedať retardovaný človek, to čo je? Ako, akým spôsobom sa by so mnou rozprával? No s takým, akým si. Čo si to dovoľuješ? Čo si vy dovoľujete? Ja si dovoľujem. Napadli tu človeka. Nejaký ožraný napadli človeka. Ja s tým nemám nič spoločné. Máš tým spoločne veľa. A to budeme... Ja napíšem trestné oznámenie a vás napíšu. Tu mám na kamere nahraté všetko. Neviem, ktorý ste. Na mojej kamere táto osoba je nahraté všetko. Predstavte sa svojím menom. Predstavte sa svojím menom. Predstavte sa svojím menom. Ja sa vám neviem, čo predstavím. Čo si to dovolil fyzicky ma napadnúť? Čo si vy dovolujete? Povedz si vaše meno, lebo budete riešení. Už je polícia na ceste. Čo to je, aké je vaše meno? Čo si to dovolíš napadnúť fyzicky človeka, ty primitívny hajzel? No, čiže oni účelovo zase urobili to, že som bol vulgárny na stanici, keď som zakričal typy, hej. Len za to, že mi dala facku. Nevrátil som ju, lebo nechceli vyprovokovať, aby som jej vrátil facku, hej. Ale sa im to nepodarilo, iba som zakričal, čo si dovolil fackovať človeka, aj ostatných, keď tam došlo k potičke, hej. Ma napadla. Dokonca som zistil, že ma napadla z výkonu novinárskej práce, pretože o členke rodiny sme zverejnili, že na zozname tzv. Bielých koní. A ona 5 rokov to nosila v hlave, lebo tam tá pani jej švagrina, alebo kto to bol, mala z toho obrovské problémy. Lebo ma to ako šokovalo. Ja som na advokát daňový poradca, ale že by som bola bielý koň, o tom vôbec neviem. No. Že dať to zneužil moje meno, no to podávam trestné oznámenie, automaticky viete. No a v jakej súvislosti? Ste tu vedená ako teda titul JUDR, Alena Rudohradská, adresa. No. Kde, v čom? To je zostáva daňových subjektov, v ktorých sú evidované biele kone. Tak to nazýva finančná správa. Bielý kôň, to sú v podstate nastrčení ľudia vo firmách. Ale ja nikde nie som vo firmách, žiadnej. Ani konateľ, ani nikde spoločne, nič. Tento zoznam, čo unikol, ten je datovaný k máju 2012. Ja som ani nebola nikde v SROčke. Som v SROčke, ale ako daňový poradca. A sú tam dve firmy, Medion a Hydrowood. Ale Hydrowood už je zrušený a tam ani nikdy nerobil. Hydrowood ani nikdy nevykonal činnosť, lebo developeri odišli od nás. A Medion nie som ako spoločník, ale ako bielý kôň nerozumiem prečo. Ako... Veď bielý kôň je napísaná firma na niekoho. Áno, áno, to znamená, že napríklad váš vklad by vlastne nemal byť váš vklad. Uh-huh. No. Ako nerozumiem tomu. Ideme aj ponúknuť vlastne takú možnosť, ale vy ste advokátka, že či ľudia vlastne, ktorí tam sú, takto ako vy, podajú nejakú žalobu alebo trestné oznámenie. No len viete, finančné riaditeľstvo. Ja zastupujem strašne veľa daňových subjektov. Teraz podať na finančné riaditeľstvo trestné oznámenie, čo by to asi znamenalo, že vlastne nikde nebudem vydaná. Hej? Takže ako, nech sa mňa nikto nehnevala, tak to je... No, spojiť sa určite s niekým a na podať trestné oznámenie, no ale to budem persona non grata. A tam je normálne napísané bielý kôň, hej, no tak to akože budem musieť riešiť trestne akme, alebo trestné právo ja momentálne nerobím, tak robím, ale nech si zbústne niekto na nich, pretože, a to je na akej stránke? Nájdete to na www.gnn. Uh-huh. Ale nemám si ako písať. Čiže výsledkom toho je, a ja som to podložil aj prokuratúre, že sme zistili motív, prečo mi vôbec dala facku vo vlaku, neznáma by blondína. No pretože sa mstila za to, že mali starosti v rodine, hej. Takže, ale mňa dali za výtržníctvo, hej. Ja som sa bránil, ale som výtržník proste. Takže celé to je také čudné. Kamenec zastupuje pani Zuzanu Petkovú, tá z Košic minule došla s dvoma advokátmi. Lenže dneska sa zlučujú súdy, v júni sa zlučia všetky súdy okresné do tzv. Mestských súdov. Tam bude zase bordel, sa to bude zlučovať, rozdeľovať, možno aj spisy sa budú strácať, to vie, čo tu ešte bude. Takže dneska idem prakticky na vypočutie asi len ja, uvidíme, kto tam bude. No a tak, uvidíme všetko. Takže je to celé čudné, zvláštne, aby to povedal aj. Že 5 rokov, lebo už je to 5 rokov, vôbec by som bol tiež 40 dní, toto umocňovalo celú vec v každej hrubej neslušnosti.
Tak som zvedavý, čo z toho bude, hej? Čiže toto sú výsledky tohto štátu, hej? Vykonštruovať, dať nevinného človeka len za to, že nebol pohodlný určitým ľuďom vtedy pri moci alebo tých, čo sa moci blížili. Uvrhnúť ho do väzby, účelovo stíhať, nakupoštvávať a 5 rokov nemať výsledok vlastne, hej, za nezmysly. Totálne nezmysly, pretože ak Petková ma žalovala v inej veci, kde som mal vydať nejaké video, sama predpokladala, že jej údaje budú na súde, hej. Tam sa dokonca tie údaje verejne čítajú pri výlejnom vyhlásení rozsudku. A sú verejné. Až potom ide anonymizované rozhodnutie, hej. Ale všetko je z zásady verejné. Čiže ona sama vedela, že tie údaje budú zverejnené, keď ma žalovala v inej veci. Potom ja som iba hodil žalobu na súd, zo súdu na internet. A ja mám ísť do basy za to, že som ja žalobu, ktorá mi prišla zo skladova. No, nezmysly, hej. Nezmyslami zaberajú políciu, súdy a potom takto tu vyzerá. A ešte teraz najväčšia kolíková reforma, ktorá zlučila všetky súdy a trestné súdy budú spadať pod mestské súdy. Tam sa budú teraz presúvať spisy. No bordel, bordel. Menší bordel, aké by to bola vojna. Lebo vojna by to jedna raketa do súdu alebo kde všetko zmiatla, bol by poriadok, vyčistené stoly. Ale tuto budú hľadať zodpovedných teraz 5 rokov. Kto urobil takú reformu? A kto pri tej reforme presúval spisy a tak ďalej. Uvidíte, ja vám garantujem, príde od júna bordel, aký tu nebol. Tu 2 roky sa zase budem tu ťahať, 5 rokov možno po súdoch, kým dokážem nevinu. A čo z toho, aký je výsledok pre koho? Nič. Ničota. Takže tak. Pekný deň. Pozrite sa. Pre istotu do zálohy takéto krásnu modrovku. Čaky babu Peťkov. Abo čaky babu iba, by som povedal. Tak my teraz Petková, hej? No. My teraz držíme Petkovú a Petková sa myká, útočie, hryzie, hej? Toto robí Petková, len aby sa zachránila. Ale to je jedno proste, hej? Ona sa potrebuje zachrániť, hryzie, skúša toto. Petková, to áno, bude jak Chucky Baby. Chucky Baby. Petková skončí jak Chucky Baby. Neuveriteľné niečo. Kurik. Ukáž Chucky Baby. Chucky Baby. Chucky Baby. A dobrý, ja ani som vás nevidel. Áno, dobrý. Išla som sa pozrieť, no. Bola som ešte prišla. Jaj? Že... Jaj, všetko sledujete. Čo? Jak to máte? Ide to po... Už ako dôchodky na máme čas. Jaj. Posadím. Tak. Jaj. Kopec roboty, musím iné veci pripravujem teraz, takže musím chystať. Jaj, toto je taký zlý čas, tak covid a vojna a všetko, že až tie 3 roky, to stratené roky naše života. Je to stratete na tom súde toľko rokov. No, tak lepšie na súde, ak base. Čo? Víte, k vásom sa lepšie učiť, by som chodil v takom talári, tu rozumiete. Tak, dobre. Ozaj, vás sa môžem zakrovať, ja občas som to pozerala. No. Človek nemá možnosť toho makrať, áno, no. Kedy. No, tak to sú ešte také, one, keď ste videli v Luxemburgu, aký, tam máš krajší, nie? Speciálne. Speciálne, tam majú také, lebo tak, keby píšel v takom tále do Luxemburgu, to kde je to. To sú jediní advokáti, čo vedia reprezentovať slušne slovenský advokátsky stav. No, hej, vážne, ako tam, keby ste videli, aké látka a všetko. Ako to bolo vtedy, to tak bolo, že obhajca nesmie mať ten nie, bar, takto. Keď niekto zastupuje ako poškodeného v trestnom konaní, tak by nemá mať talár. Tak Lipšic, keď zastupuje poškodeného, on nesmie sedieť talári, keď poškodeného, hej? Lebo poškodený môže mať hocikoho zástupcu, aj radového občana, hej? Poškodený, keď je, hej? Ale keď je obvinený alebo obžalovaný, tam už talár je nutný, hej? No a to nevie ani Kubina, to nevie ani Lipšic. No. Kubina na takom mieste je, že až mysle no. Z toho. No, vidíte to.
idem na rok náhľadá podmienku. Presný rozkaz. Odsudzuje na koľko? Na 2 roky? Na skúšok na 3 roky? Lebo by som na 100% išiel do basy za 3 roky, ja neviem, by som to musel vysťahovať, aby to nič nestalo. A čo, druhé veci ťa odsúdia a už ideš, čo? Či ne? Súd nejak, vieš. Aha. Ale už máš podmienku, už si raz odsúdený, už nemôžeš dostať podmienku v budúcnosti, čo? Môžeš, ale musím byť prísnejšie. Aha. 3 na 5 jeden max. Aha. Že ja som z nej vyvolal debatu, on prišiel však, od ono sedel, však on prišiel a hovoril, čo ten to robí a začal so mnou diskutovať. On vyvolal debatu ten, tu vo vlaku, vieš, oni prišiel a začal ma provokovať ho tam. Prezvisko, dátum narodenia, taký babi, rozumieš, ako na každom rohu to má do obchodného registra, to do registra občianskych združení, to dá. A ja som vedel, každý vedel, kde býva už vopred, hej. No. Vzali som zoznam, že mám všetko dole do spisu. Všetko, ktoré som zoznam, je. A táto mi dala facku. Už? Jasné, všetko. Aha, dobrý, všetci sú tu. Dvoho najlepších advokátov, pozrite, pán Kamenec, na tých nemáte. Asi nieka pán Kamenec. Dobrý deň. Prosím? Pozorom, či Vrablanský tu nie. Aha, nie, moja práca v Vrablanský. Tak Kamenec prišiel, poctivo. Kamenec primitívny. Tak budem mať najväčšiu trofej po Kočneru, vieš, ako odsúdený Daňo. On si myslí, že dneska už ma odsúdi možno, vieš, to je hlupak. Když chceš házet rajče nebo vejce na nějakého hloupého strejce, mysli na to, že vejce ani rajče není předurčeno k uházení. Je to nevyspytatelná hmota, letí stejně blbě jako bota a netrefit se byla by ostuda, byl by levoruký pobuda. Když už teda výtržník jdeš na to a kupuješ si vajec plato, dávej bacha a neber křápky, z nich žloutek leze sám ze skořápky. Kupuj Ačka, můžeš i Bčka, hlavně nebuď za blbečka, který dá na babské rady a koupí vejce z čokolády. Z rajčaty je stejná potíž, různé kvality jsou totiž, jak se zmínil kníže pán v tisku, správné se rozmáčknou už při pouhém stisku. Rajče tvrdé jako pingpongový míček, neudělá správný flíček, budeš tam stát jako pako, když ne potřísníš ono sako. Proto dřív než jdeš do akce, sečti výšku A, hmotu B a tlak C, násob koeficientem rizika, poděl váhou politika. Chce to klid, říkali epikurejci, život je tanec mezi vejci, život prostě bez vajec. Horší byl by, kdyby byl bez vajec, bez vajec, bez vajec, bez vajec. Bez vajec.